Je streda 15. apríl, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Na úvod nové informácie podľa aktualizácie z dneška z 15. hodiny. V Srbsku je momentálne evidovaných 4873 osôb, u ktorých bol potvrdený koronavírus. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 2880 ľudí, z čoho 408 vzoriek bolo pozitívnych. K dnešnému dňu je hospitalizovaných 3245 osôb a 128 pacientov potrebuje respirátory. Bohužiaľ, za posledný deň ďalší 5 zomreli, ide o 2 mužov a 3 ženy s priemerným vekom 69 rokov. Presne pred mesiacom bol v Srbsku vyhlásený mimoriadny stav kvôli novému vírusu. Vláda stále pripravuje ďalšie nemocnice, kde sa budú liečiť nakazení a zabezpečuje nevyhnutné lieky, pomôcky a potreby na liečbu pacientov. Blížia sa pravoslávne veľkonočné sviatky a krízový štáb rozhodol, že počas nich bude ešte prísnejší tzv. Policajný čas, než to bolo minulý víkend. Zákaz vychádzať zo svojich domovov bude platiť od piatka od 17. hodiny až do útorka rána do 5. hodiny. Naďalej platí povolenie krátkej vychádzky pre majiteľov domácich miláčikov a pohyb počas policajnej hodiny je ponovom povolený aj deťom s autizmom a inými poruchami v rozvoji. Na budúci týždeň vláda spresní aj možnosť pre dôchodcov, aby mohli vychádzať na verejnosť. Podľa doterajších neoficiálnych informácií by to malo byť 3-krát v týždni na pol hodiny a najďalej 300 metrov od bydliska. Vláda Srbska rozhodla, že od dnes platí zákaz vyvážať za hranice lieky humánnej medicíny, ktorý bude platiť 30 dní. Uvádza sa v dokumente, ktorý vyšiel v úradnom vestníku. Výnimka platí pre lieky, ktoré sú vyrábané v Srbsku, no nie sú určené pre náš trh, ale pre zahraničie, uvádza sa v rozhodnutí. Ďalšia výnimka je vtedy, ak osoba zo zahraničia posiela lieky a tie prechádzajú v tranzitnom režime z colného územia Srbska, alebo je povolené vyvážať lieky, ktoré majú povolenie vydané na základe osobitného aktu vlády Srbska. Staropazovský dom zdravia doktor Jovan Jovanovič Zmaj oznamuje pacientom, že počas veľkonočných sviatkov od piatka 17. apríla do pondelka 20. apríla bude všeobecný lekár a pediater v Starej a Novej Pazove a Starých Bánovciach pracovať od 8. do 13. hodiny, v nedeľu len do 12. hodiny. COVID-ambulancia pre pacientov s horúčkou a dýchacími problémami a pre pacientov, u ktorých je potvrdená korona, táto ambulancia bude otvorená každý deň od 7. do 19. hodiny a call centrum pracuje non-stop. Telefónne čísla sú 022 310 520 a 022 310 709. Služba prvej pomoci ako vždy pracuje nepretržite. Vykurovacia sezóna v obci Stará Pazova dnes oficiálne končí, avšak ak priemerné denné teploty budú 3 dni po sebe nižšie ako 12 stupňov, potom radiátory ostanú teplé. Vyhlásili predstavitelia verejnokomunálneho podniku Toplana. Podľa ich slov do 1. mája budú mať organizované služby, ktoré budú sledovať situáciu. Len pripomíname, že vykurovacia sezóna začala v Starej Pazove 15. októbra. Vo štvrtok slnečno po celý deň bez oblačnosti, teploty od najnižšej 3 stupne po maximálnych 20 stupňov. Mierny vietor pocítime prevažne z juhovýchodu. Ešte meninové gratulácie dnes patria všetkým mužom s menom Fedor. Zajtra oslavujú dámy Danica a Dana. Oslávenci uzatvorili blok krátkych správ. S rovnakou zvučkou sa prihlásime aj zajtra.